Srdečne vás vítam na dnešnej prednáške, kde sa budeme rozprávať o najnovších produktoch, ktoré boli predstavené na Doterra-Európskej konferencii. A sme veľmi, veľmi nadšení s Esterkou Kosovániovou, certifikovanou aromaterapeutkou, pretože ide o produkty, ktoré veľmi majú silné podporné účinky, čo sa týka nášho tráviaceho traktu, mikrobiomu a celkového zdravia. Takže ti odovzdávam slovo, Esterka, a ďakujeme pekne za dnešnú prednášku. Tak, ďakujem pekne, Erika, za privítanie. Tak ja som veľmi rada, že vám môžem zdieľať nové jednak aj skúsenosti, ale informácie o nových produktoch, o ktorých sme sa dozvedeli na Európskej konferencii pred týždňom v Katoviciach. Celá konferencia sa niesla v duchu prepojenia ľudí a prepojenia inteligencie rastlín s našou vnútornou inteligenciou. A práve prepojením inteligencie rastlín a našej vnútornej múdrosti tela sa dokážu urobiť veľké zázraky, čo sa týka aj nášho zdravia, aj našeho takého toho well-beingu, čiže takého harmonického života. Takže vítajte v tejto ére prirodzenej inteligencie. No vlastne to, čo som už povedala, že keď naše telo, ktoré je veľmi inteligentné, ktoré vie, ako sa uzdraviť, pretože keď sa porežeme, tak my nemusíme dávať žiadny príkaz nášmu telu, krásne sa ráno zahojí. A keď sa prepojí táto inteligencia nášho tela s inteligenciou esenciálnych olejov, tak vzniká obrovská sila, ale táto sila nepôsobí násilne. Je to jemná sila, ktorá spolupracuje s našim telom, s našimi jednotlivými bunkami, atómami a v dôsledku čoho potom vzniká harmonický stav nášho bytia. No a že tieto esenciálne oleje robia obrovský rozdiel, tak to sme sa dozvedeli a vlastne my sme to už tušili, intuitívne sme to tušili, aj tí, čo používame esenciálne oleje, intuitívne siahame po veciach, ktoré nám robia dobre. Vieme, samozrejme potrebujeme mať aj znalosti a vedomosti, ale teraz tá veda a vedecké výskumy a výsledky, ktoré nám boli prezentované, potvrdili to, čo my sme už dávno vedeli alebo intuitívne cítili. K týmto klinickým štúdiám, ktoré boli prezentované, ja sa nebudem všetkým vraciať, pretože viac sa zameriame dneska na produkty, ktoré boli prezentované. Ja len na ukážku ukážem teda jednu zo štúdií, kde vidíme markantný rozdiel produktov, ktoré obsahujú esenciálne oleje v porovnaní, ktoré esenciálne oleje neobsahujú. A tu môžeme vidieť, aká obrovská sila je v tých esenciálnych olejov. Bola urobená jedna štúdia počas 1 mesiaca, kde sa sledovalo 67 zdravých dobrovoľníkov, ktorí užívali 3 kapsulky denne omega-3 mastných kyselín. A jedna štúdia užívala tento prípravok, ktorý teda máme aj my, obohatený s 300 mg pomaranču. A druhá skupina užívala len ten istý prípravok, ale bez 300 mg pomaranču. Po mesiaci štúdia, teda po mesiaci užívania, došlo k markantným rozdielom, čo sa týka zníženia krvného tlaku, zníženia pokojovej srdcovej frekvencie a vlastne v celkovej menšej záťaži srdca. Čiže vidíme tuto, že vlastne tie omega-3 mastné kyseliny majú aký vplyv na kvalitu nášho srdiečka. Toto robia v podstate aj iné omega-3 mastné kyseliny, samozrejme musia byť kvalitné. Ale tu prichádza obrovský rozdiel, keď sa tam pridalo 300 mg pomaranču, divokého pomaranču. Samozrejme, tie esenciálne oleje musia byť kvalitné, čisté. K tomu sa za chvíľočku vrátime. A došlo vlastne k podpore regulácie enzymových procesov, čiže výrazne sa zvýšila antioxidačná ochrana a malo to obrovské, široké pôsobenie na naše gény. A ale počkajte,
no, mne zmizol ten obrázok, neviem, kde je Erika, ktorý tam bol, ten mi vypadol. V podstate Erika to prezentovala na predošlej prednáške a v podstate, ja to doplním potom do tejto prednášky, takže kto bude chcieť, tak tu je doplnené o tento slajd. Keď sa zaradil tento pomaranč, esenciálny olej, spolu s omega-3 masnými kyselinami, tak sa ovplyvnilo 977 génov, kdežto keď sa používa len čistý rybí olej, kvalitný rybí olej, malo to vplyv na 33 génov. Takže tu vidíme, to nie je rozdiel v desiatkách, ale skoro v tisíckach rozdiel. A tu vidíme, akú úlohu tie esenciálne oleje zohrávajú a aká je úžasná sila a funkcia v tom, že spúšťajú v tele také procesy, ktoré sa prejavujú vyslovene na génovej úrovni. Ale aby toto sa mohlo udiať, musia byť tie esenciálne oleje čisté. Mňa prekvapila prednáška ohľadom čistoty esenciálnych olejov. Vedeli sme, že veľmi veľa esenciálnych olejov sa pančuje, ale čo bolo prekvapivé, keď jeden z hlavných lekárov v dotere povedal, že na európskom trhu na základe 6-ročných štúdií, ktoré oni študovali, na základe aj merali, na základe rôznych chemických testov bolo preukázané, že 100% bergamotového oleja na európskom trhu je v podstate pančovaných alebo falšovaných. Nebudeme tu rozoberať, ako dochádza k tomu pančovaniu, len je zaujímavé si pozrieť tie percentá, že napríklad aj citronová tráva 89%, meta, ktorá sa dosť často používa 88%, je v podstate falšovaných. Čiže treba si uvedomiť, že tie výsledky, ktoré sa dosiahli s tým rybím olejom a s pridaním pomaranča, boli dosiahnuté jedine vďaka tomu, že ten esenciálny olej musí byť čistý, nepančovaný, neriedený. Je to zaujímavé, že napríklad väčšina esenciálnych olejov sa riedí. To znamená v pomere 1:3. Keď máte 15 ml fľašku, tak 5 ml je čistý olej, 10 ml je nejaký nosný olej. To znamená, keď vy si dáte 3 kvapky z toho oleja, tak 1 kvapka je napríklad čistá levandula a ďalšie 2 kvapky sú len nosný olej. To znamená, že zákonite tam ten účinok a pôsobenie musí byť nízke. A to, o čom sa bavíme, že jednotlivé esenciálne oleje, čo môžu spôsobiť, ako môžu vplývať na naše zdravie, potom je tu len hypotetické. Ano? No a teraz ja by som prešla vlastne k jednotlivým produktom, ktoré boli sprístupnené alebo ktoré boli predstavené na Európskej konferencii. A vlastne v týchto produktoch sa takisto prejavil ten inteligentný prístup, ktorý je zakodovaný v jednotlivých rastlinách. Prvým produktom bol komplex produktov, esenciálny olej Revitazen a kapsulka Revitazen, kde sa prepája sila olejov so silou bylín. A k tomu si povieme niečo viac. Nahrádza tento komplex endokrín, ktorý takisto bol vo forme kapsul, vo forme olejov a dostáva to na podstatne vyššiu úroveň a za chvíľočku si povieme, že prečo. Prečo je potrebné, prečo bol vlastne tento Revitazen vyvinutý a prečo to je nevyhnutné pre každého z nás užívať každý deň. Vieme, že sme pod vplyvom obrovského zaťaženia toxickými látkami z nášho okolia, či to je už ovzdušie, potraviny, voda, čokoľvek, čo na nás pôsobí a kde my chemicky a toxicky zaťažujeme naše telo. Okrem toho, že to na nás pôsobí zvonka, veľmi veľa toxínov vzniká aj v našom tele. Napríklad rozkladom bielkovín vzniká amoniak, močovina, tým sú zaťažené obličky. Takisto počas metabolických procesov vznikajú voľné radikály, preto je nevyhnutné ochrániť tie naše bunky. Takisto počas metabolických procesov vzniká oxid uhličitý, ktorý potrebujeme vylučovať tými plúcami. Rozkladom rôznych látok, napríklad aj takých mikroorganizmov, vznikajú tzv. Endotoxíny, ktoré je nevyhnutné dostať von z tela. No a na to, aby sme my na dennej báze detoxikovali svoje telo, je potrebné niečo tomu telu dať, lebo už naše telo začína byť veľmi, ale veľmi preťažené. A samozrejme vekom stále viac a viac a preto sa vyvinul tento komplex, ktorý pozostáva z týchto dvoch zložiek. No a on bol vyvinutý jednak na to, aby sa
odľahčili naše detoxikačné zariadenia, alebo teda orgány, a to hlavne pečeň, obličky, plúca, črevá, ale má to vplyv aj na našu kožu. Tým sa zlepšuje výrazne naša imunita, ale zároveň sa zlepšuje aj náš emočný stav, za chvíľočku si povieme, ako to s tým súvisí, a tým sa zlepšuje celková naša vitalita a energia. V podstate Revitazen pozostáva z oleja a rozdiel keď by ste chceli vedieť, aký je rozdiel v porovnaní teda so zendokrínom, tak bol obohatený o esenciálny olej zázvor, ktorý výrazne podporuje metabolické procesy. Tu sú jednotlivé zložky vlastne tohto Revitazenu, tieto zložky boli obsiahnuté aj v zendokríne a vidíte, že jednotlivé zložky napomáhajú jednak z detoxikácii, hormonálnu rovnováhu podporujú. Borievka je veľmi dobrá na plúca, na obličky, rozmarín podporuje hlavne činnosť teda plúc, očistenie, duševnú rovnováhu. Zázvor a cilantro poskôr na tej tráviacej úrovni, cilantro veľmi dobré na vyvádzanie ťažkých kovov z tela. No, takže podrobne si to môžete aj vy naštudovať a za chvíľočku na konci vám aj poviem, že kde sa dá študovať ohľadom esenciálnych olejov. No, tento komplex esenciálnych olejov môžete užívať kľudne vnútorne, môžete si ho aj difuzovať a môžete si ho natierať. Takže je to na vás, môžete si dať priamo do zapiť, do kapsulky, do vody dať, skúsiť do jogurtu, do čaju. Čo vám ja odporúčam ešte, pretože sa dostal na trh aj ricinový olej, ktorý sa za deň vypredal, ale bude k dispozícii. Keď chcete urobiť aj takú hĺbkovú detoxikáciu pečene, odporúčam prepojiť, teda zobrať ricinový olej, nakvapkať do ricinového oleja, natrieť na oblasť pečenia alebo do oblasť pupku, poprípade na celú oblasť brucha, alebo dokonca urobiť zábal, zobrať nejakú hládku, ja neviem, takú nasiakavú plienku, dať väčšie množstvo toho ricinového oleja, Revitazen kvapky, dať si to na noc. Áno, výrazne detoxikuje celý tráviaci systém, ale celý tento náš pás, ten energetický, ktorý sa nachádza pod úrovňou rebier. Tak, no a tu máme Revitazen kapsulky, kde vlastne sa prepája sila byliniek so silou esenciálnych olejov, čo vedie zasa výraznej stimulácii imunity a tým pádom, keď sa tá imunita stimuluje, očisťuje sa nás celý tráviaci systém, odľahčujú sa obličky, plúca, vedie to aj našej takej emocionálnej pohode a celkovej vitalite. No a Revitazen kapsulky obsahujú viaceré extrakty, hneď si prejdeme na ne, a obsahujú výťažok z ostropestrca mariánskeho. Vieme, že tam je účinná látka silimarín a veľmi veľa ľudí užíva v podstate na detoxikáciu pečenia aj na odporúčanie lekárov, vlastne výťažok z pestrca mariánskeho. Problém je so vstrebateľnosťou. No? A tu v podstate v tejto zložke bol navrhnutý, alebo bol spravený do tejto kapsulky, tento ostropercet, vo forme fosfolipidového komplexu. To znamená, že veľmi ľahko sa naviaže na bunkovú membránu a 10 až 40 násobne sa viac vstrebáva, ako keď my užívame nejaký prípravok z ostropestrca mariánskeho kúpeného bežne v lekárni. Tento ostropestrec mariánsky výrazne podporuje zdravie pečene a detoxikačnú aktivitu enzymov. Ďalšou výraznou zložkou, ktorá podporuje vlastne zdravie pečene a hlavne prietok žlči, čo vieme, že tá žlč je veľmi potrebná aj na stimuláciu žlče, je výťažok z artičoky a tam je tá účinná zložka tzv. Cinarín a je to tam 15%. Čiže takisto funkciou žlčníka, vylučovanie žlče a prirodzené regeneračné procesy. Ďalšia zložka je olej z čiernej rastce. Tam je účinná zložka tymochinón, ktorá takisto podporuje zdravú aktivitu pečeňových enzymov a regeneračnú schopnosť pečene a takisto má vysokú antioxidačnú schopnosť, čiže chráni tie bunky.
Potom je tu vlastne vo veľkom množstve, až 25 mg, obsiahnutý esenciálny olej z raste. Vieme, že ten občas dostaneme buď ako darček, alebo bol v špeciálnej ponuke. A výrazne podporuje zdravé metabolické funkcie, ktoré sú dôležité pri detoxikácii a takisto funkciu pečene. Okrem toho obsahuje vitamín E, ktorý má výrazne antioxidačnú schopnosť a pomáha chrániť našu DNA a takisto aj bielkoviny a tuky pred oxidačným poškodením. No, Revitazen kapsulky sú v tzv. Dvojkomorové kapsulky, podobajú sa vlastne probiotikám. V jednej časti máme oleje, zmes esenciálnych olejov, v druhej časti máme extrakty týchto bylín. Odporúča sa užívať jednu denne, najlepšie s jedlom. Takže to sme mali ohľadom Revitazenu, detoxikácie pečenia, ale nielen pečenia, ale aj ostatných filtračných orgánov. A bol predstavený úžasný prípravok, tzv. Vláknina, doTERRA Fiber. A ja som si to doteraz ani neuvedomovala, ako dôležitá tá vláknina pre naše zdravie je. Veľa sa bavíme o tom, že probiotika, mikrobióm je dôležitý pre našu imunitu, ale pre mikrobióm veľmi dôležité aj konzumácia tejto vlákniny. Pretože fakt celkom naše zdravie a tým pádom aj vitalita začína v našich črevách. A čo to vlastne tá vláknina je? My bavíme sa veľa o mineráloch, vitamínoch, tie sa vstrebávajú, dostávame to do tela, ak to dostávame do tela, ale je aj niečo, čo hrá veľmi dôležitú úlohu a nevstrebáva sa to do tela, ale je to nevyhnutné pre naše zdravie a práve to je vláknina. Vláknina je vlastne zložitý sacharid, ktorý sa nachádza v rastlinách a na rozdiel od cukrov, napríklad, ktoré sa nachádzajú v ovoci, tak naše telo to nedokáže stráviť a prechádza v podstate našim tenkým črevom bez zmeny. V hrubom čreve nastáva to, že vláknina sa fermentuje a tým vzniká ako potrava pre prospešné baktérie. Čiže môžeme hovoriť o vláknine aj ako tzv. Prebiotiku. Tam, keď niekto chce ísť ďalej ešte, je tam zdôvodnené, prečo sa to nerozkladá. Čo robí vlastne tá vláknina v našom tele? Čiže vláknina sa nevstrebáva, ale v našom čreve, hlavne v hrubom čreve, má dve také základné úlohy, ale tých úloh je viacej. Na jednej strane posúva vlastne tú potravu, čiže napomáha vlastne pohyblivosti čriev a podporuje vyprázdňovanie. A na druhej strane vytvára tzv. Gel, tá rozpustná vláknina, na ktorú sa naviažú toxické látky a vylúčia sa z tela. Ak nemáme dostatok vlákniny, tak tieto toxické látky sa nemajú na čo naviazať a spätne sa môžu dostávať opäť do tela. My máme vlastne dve formy vlákniny. Máme rozpustnú vlákninu a nerozpustnú vlákninu. Tá rozpustná vláknina, to je vlastne ten gel, ktorý pomáha jednak vyživovať črevné baktérie a takisto naviaže toxické látky, zabráni tomu, aby sa spätne vstrebali do tela a potom opätovne zaťažovali pečeň. A nerozpustná vláknina tá vlastne zvyšuje objem stolice a podporuje prirodzený pohyb čriev. Tu máte rozpísané, ktoré typy sú rozpustné, nerozpustné, ktoré sú zdroje. To je už na vás, aby ste sa troška dostali do obrazu a troška poštudovali, lebo to je fakt nadlho, aby sme toto ešte rozoberali všetko. Čiže vláknina ovplyvňuje celý organizmus. Okrem toho, že má tieto hlavné funkcie, hovorili sme si, že fermentuje polysacharidy, teda tú vlákninu, vytvára potravu pre črevný mikrobióm, ovplyvňuje hladinu cukru v krvi tým, že keď my skonzumujeme vlákninu, a až po skonzumovanej vláknine si dáme napríklad aj nejakú sladkosť, tak nám sa hladina cukru v krvi nezvyšuje tak rýchlo, ale postupne. Není natoľko zaťažený pankreas a v podstate my si predĺžujeme dlhovekosť, lebo naša dlhovekosť závisí aj od toho, ako často a v akom množstve je inzulín vylučovaný. Hladinou cukru v krvi výrazne súvisí aj hladina cholesterolu. Ďalej je ovplyvnená hladina hormónov, za chvíľu si povieme k tomu. Čiže napomáha zároveň detoxikácii, tým pádom, že dáva črevo na poriadok, zabraňuje zápalovým procesom,
akoby dávalo na poriadok tie diery, ktoré sú v tom čreve a zabraňuje vlastne spätnému vstrebávaniu toxínov. Podporuje zároveň tým, že črevo dáva do poriadku, hlási zápalové procesy do mozgu, podporuje aj tvorbu serotonínu, čiže ovplyvňuje aj našu emočnú rovnováhu a hovorili sme si už o pocite sítosti. Vlákninu, keď si dáme, tak určite sa nám ako vznikne taký pocit sítosti, nemáme natoľko chuť ani jesť, čiže obmedzujeme aj množstvo možno tých jedál, ktoré sme konzumovali za deň a tým pádom možno vieme podporiť aj chudnutie v prípadoch, keď sme doteraz sa snažili, všetko sme robili, aj tak to stagnovalo, možno môže byť problém aj tu. Takže toto sme si hovorili, ako cez fermentáciu sa ovplyvňuje vlastne črevná bariéra, ovplyvňuje sa imunitný systém. Tu je veľmi dôležité, že sa vytvára fermentáciou vlákniny tzv. Kyselina maslová a tá kyselina maslová, tzv. Butyrát, to budete počuť na viacerých miestach a tá hrá práve veľmi dôležitú úlohu práve v ochrane tých čriev a aj v ochrane tých zápalových, teda pri tých zápalových procesoch čriev. Toto sme si hovorili vlastne o osi čreva, prečo je dôležitá tá os črevo-mozog, čo sa tam vlastne rieši, tvorba serotonínu. Môžete si to naštudovať, keď si vyžiadate túto prezentáciu, je to podrobnejšie rozpísané. Ďalej, tu sme sa bavili o hormónoch, že ovplyvňuje hormonálnu rovnováhu. Ide o to, že pečeň sa spracovávajú určité látky, určité hormóny, ktoré sú už vlastne pripravené na to, aby opustili telo. Prejdú cez tenké črevo, prídu do hrubého čreva, tam by sa mali naviazať, odísť z tela. Ale keď my tam nemáme dostatočné množstvo vlákniny, na ktoré by sa to mohlo naviazať a dostať sa von z tela, tak látky, ktoré majú opustiť telo, sa opäť cez črevnú bariéru dostávajú naspäť do tela a opätovne zaťažujú pečeň. Tu vidíme, ako sa krásne začína prepájať revitazen s vlákninou. Áno? Takže toto sú dva tak úžasné produkty, ktoré navzájom sa vedia podporiť a že si fakt vieme veľmi, ale veľmi pomôcť, lebo v našom tele nič iné sa nedieje. V našom tele sa stále deje len detoxikácia a príjem živín. Toto by malo byť v rovnováhe. Ale keď my máme príliš zaťažené naše bunky, že je tam veľa smetí, my darmo budeme prijímať živiny, nemá sa to kde dostať. A preto potrebujeme ten smetiak, tie bunky, krásne na dennej báze vyprázdňovať a vyčistiť. No, o tejto hladine cukru sme si povedali, takže toto, čo som povedala, že keď dáte vlákninu a potom si dáte aj obyčajnú nejaký keks alebo cukrík alebo čokoládu, čo milujete a teda tá hladina cukru bude stúpať postupne a nedojde k takému zaťaženiu pankreasu. Môžete si to pozrieť na tomto slajde. Hovorili sme si takisto aj o sítosti, pretože zväčšuje objem a vytvára dlhší pocit sítosti a tým pádom sú podporené aj procesy chudnutia. Takisto hovorili sme, že je veľmi dôležité pri vylučovacích procesoch, pri detoxikačných procesoch na to, aby látky, ktoré vznikajú v tele, či už sú to žlčové kyseliny, amoniak, produkty látkovej výmeny, zasa je potrebné, takisto ako sme si povedali pri hormónoch, aby sa mali na čo naviazať a dostať sa von z tela. Tu je taká prehľadná tabuľka, že koľko vlákniny my asi zhruba konzumujeme. Tuto to začína byť veľmi zaujímavé. Odporúča sa konzumovať okolo 25 až 30 gramov vlákniny. No ja sama som nedávala veľký dôraz tejto vláknine a keď som došla z tej konferencii a sama som si spočítala, kde sa nachádzam v konzumácii vlákniny, tak to bolo zhruba okolo 15 a 20 gramov. A to už muselo byť teda lanové semiačka 20 gramov a tak ďalej a avokádo, lebo lanové semiačka, avokádo, jedno väčšie jablko má väčšie množstvo teda tej vlákniny. Takže horko, ťažko sa mi to na taký druhý, tretí deň podarilo nazbierať na nejakých 25 gramov a to fakt som vedome musela k tomu pristupovať. Preto tu som vám dala takú tabuľku, ale veľmi rýchlo si to viete vyspočítať, obyčajne cez napríklad ChatGPT, poviete, koľko čoho ste zjedli a ono vám to vyhodí, že koľko vlákniny ste zjedli a koľko by bolo potrebné dať do tela. Ale tu máte prehľadnú tabuľku, v ktorých potravinách koľko sa nachádza a čo by bolo vhodné zaradiť do stravy.
Ja som bola prekvapená, že napríklad 400 gramov zeleniny, čo je obrovské, to si zoberte už takmer pol kila zeleniny, zeleninového šalátu, čo si dáte povedzme k večeri alebo k obedu a obsahovalo to len nejakých 4-5 gramov vlákniny. A keď si to dáte dvakrát za deň, už ste zjedli kilo zeleniny a sme na 10 gramoch vlákniny, že to je ešte kde, to je len 1/3 z toho, čo by sme mali užiť. Tu prichádza teda, no tu sú potom tie odporúčania. Vlastne v Európskej únii sa odporúča 25 gramov, ale už aj ChatGPT vám povie minimálne 30 gramov. To som si ja nezávisle od týchto štúdií teda vyžiadala, alebo teda tie odporúčania. Čím viacej tej vlákniny, tých 30 gramov sa dostaneme, o to lepšie pre naše telo. Už len zvýšenie o 10 gramov vlákniny denne vedie k nižšiemu výskytu porúch buniek v krvách. A zasa to súvisí to s imunitou, s našim emočným nastavením. No a to sú vlastne tie odporúčané dávky. Hej. Môže nastať, keď my začneme zvyšovať tú vlákninu, tak môže nastať troška také nepohodlné procesy, môže to byť pocity náfúkania, takého zdutia, alebo plynnatosť, alebo také škrkanie bruchu. Takže keď začíname zvyšovať tú vlákninu treba postupne, nie rýchlo späť na 30, hej, lebo môže vám to aj potom spôsobiť fakt nepríjemné pocity a to zase teda nechceme. Chceme si užívať tú cestu, aj čo sa týka tej vlákniny. Toto sme si už hovorili, že teda keď budete zvyšovať tú vlákninu a máte napríklad zápchu, na čo dávate pozor pri hnačke a tak ďalej, cholesterol, nadúvanie a tak ďalej. Tu sú tie odporúčania, ako teda zvyšovať tú vlákninu. Dôležité je piť dostatočné množstvo vody, minimálne 2 až 3 litre, lebo fakt to potom môže spôsobiť aj tú zápchu. Namiesto toho, aby sme sa vyprázdňovali, tak to v nás zostane. No, toto je 5 vecí, ktoré sa oplatí zapamätať si o vláknine, to si môžete naštudovať. A dostali sme sa vlastne k produktu, ktorý nám doTERRA predstavila a je to doTERRA Fiber, ktorá obsahuje 6,5 gramov vlákniny a je to úplne úžasná zmes, ktorá pozostáva z vlákniny, ktorá pochádza z jablka, z tapioky, z lanových semiačok, potom z psília. Okrem toho sa tam nachádza baobab, nachádza sa tam vitamín C, artičoky a esenciálny olej citrón. Je veľmi dobré, je to fakt príjemnej chuti, také jablkovo-vanilkové, citrónové. A ja fakt musím povedať svoju skúsenosť po 3 dňoch užívania, akože neskutočné vyčisťovanie aj odľahčenie, akože čo sa týka tej stolice. Ja žasnem, že kde to vo mne je, hoci som nezvýšila príjem potravy. Neviem, aké ste mali vy skúsenosti, ktorí to užívate. Erika možno má nejakú skúsenosť, keď to pravidelne užívate, ale ja som zistila, že užívam to spolu aj s Revitazenom, 1 kapsulku a zvyknem si Revitazen natrieť na brúšku asi 2 kvapky za deň. Neviem, Erika, po prípade povedz skúsenosť, keď máš. Ja som ešte, pravdu povediac, tie Revitazen kapsulky nezačala užívať, len o samote túto vlákninu si namiešam a ja si ju dávam v poobedňajších hodinách, pretože často mávam počas menštruačného cyklu také dni, kedy mám viac chuti do jedla. A ja som si všimla, že vlastne užívaním tej vlákniny potom nie som hladná, že nemám pocit hladu a že sa vlastne to telo upokojí a je nasýtené. Takže ja mám len pozitívne skúsenosti a veľmi mi chutí. Čiže človek si myslí, že tá vláknina bude taká všelijaká, ale má to veľmi dobrú jablkovú chuť, takže je to naozaj veľmi dobrý chuťovo príjemný nápoj. Ďakujeme. Takže tu máme zloženie. Okrem toho je obohatený aj o vitamín C a s probiotickou zmesou. Takže tu máme. No a tento komplex momentálne je k dispozícii. Myslím, že jeden sa dá kúpiť iba na účet a zatiaľ to je dostať takto v trojici. A samozrejme pravdepodobne to bude podľa mňa možno od budúceho mesiaca už aj samostatne. Momentálne to stojí 128,17 €. Odporúčam a fakt to začať v tejto trojkombinácii užívať veľmi, ale veľmi si vieme pomôcť, čo sa týka tej detoxikácii nášho tela.
úžasný nový olejček sa nám predstavuje, ricinový olej, možno ste už tak aj počuli v povetrí, že to je taký boom posledných rokov, čo sa týka aj kozmetiky. A je to vlastne jeden z najstarších a najlepšie strážených tajomstiev krásy na svete. Ja v podstate som mala možnosť dostať sa ku kvalitnému ricinovému oleju, nie z dotéry, ale som ho teda dostala. Fakt je veľmi kvalitný a mne sama kozmetička povedala naposledy, asi pred 2 týždňami, že máš úplne inú pokožku, ako si ju mala. A tak hovorím, dobre, asi to bude ten ricinový olej, do ktorého ja som si už sama namiešavala rôzne esenciálne oleje, samozrejme kadidlo, levandula, tie, ktoré sú krásne pre pokožku. Takže úplne úžasný na hydratáciu a aj výživu pokožky, ale aj na regeneráciu vlasovej pokožky, na regeneráciu vlasov, na nechty. A okrem toho, teda, pretože obsahuje tú vzácnu omega-9 mastnú kyselinu ricín olejovú, a ja som si pre vás pripravila, že okrem teda týchto kozmetických skrašľujúcich účinkov má veľmi úžasné a dobré účinky aj pri podpore maternicových myomov. On je vysoko protizápalový. Pri podpore syndrómu polycystických vaječníkov, hojenie pokožky, pri zápche. To, čo som vám hovorila, tie zábaly, keď si pozriete na YouTube, možno tam nájdete aj také príspevky, kde sa hovorí aj o vnútornom užívaní, ale to si zoberte na vlastnú zodpovednosť, keď niečo také nájdete. Tiež na detoxikáciu, podporu razvlasa, ale veľmi podporuje aj zápaly svalov a kĺbov, čiže dá sa zobrať ricinový olej, do toho vložiť všetky tie naše úžasné esenciálne oleje, ktoré pôsobia na pohybový aparát a natreť to na to miesto a podporujú aj detoxikačné procesy v organizme. No, za jeden deň sa vypredal, ja som si ho chcela ešte kúpiť, druhý deň už to bolo vypredané, ale také sú informácie, že asi by mal byť v najbližšej budúcnosti. Ďalší produkt, ktorý bol predstavený na konferencii, on bol len teda v tom convention kite, momentálne ešte nie je, ale pravdepodobne čo chvíľa príde, je On Guard Stick, tyčinka, ktorá je obohatená echináceou, ktorá vieme, že má výrazne podporujúce účinky, čo sa týka imunity. A je obohatená aj o slnečnicový vosk a bohatá je na mastné kyseliny z kokosového oleja. Takže okrem toho, že výrazne stimuluje imunitu a podporuje takisto aj hydratáciu pokožky. Doktor Scott Johnson nám povedal, že veľmi dobré je takéto styky nanášať vlastne do týchto ohybov, že na zápestia, potom v oblasti ohybu, lakťovej jamke, ale aj tuto pod oblasť treba z kľúčnych kostí a hlavne tento On Guard Stick určite, lebo aj podľa tradičnej čínskej medicíny tu my pod oblasťou kľúčnych kostí máme body plúc, ktoré sa vedia výrazne stimulovať a ešte hlavne s týmto stykom, ktorý má veľmi dobrú hydratačnú schopnosť a hlboko preniká do pokožky, vieme výrazne tú imunitu podporiť. Samozrejme natieranie na hrudník, pulzné body, chrbtica, chodidla, ale toto už vieme. No, toto boli vlastne produkty predstavené na Európskej konferencii a teraz v podstate by som ešte prešla k jednotlivým produktom, ktoré máme k dispozícii tento mesiac ako darčeky a máme tu citronelu, ktorá pri objednávke za 125 bodov môžete ju získať zdarma. Každý o citronele rozpráva len, že úžasný repelentný prostriedok, áno, funguje, poznáte aj citronelové sviečky, veľmi dobre, či si to už nakvapkáte, neviem, keď idete na pikník, na deku okolo seba, alebo si to priamo dáte na seba, na šaty, úžasne funguje, ale ja som si tu dovolila pre vás vypísať aj ďalšie účinky citronely a pôsobenia na telo. Dobre, toto si vy naštudujte, máte to taký bonus, nebudeme to rozoberať a tým vlastne nenarušíme ani také, čo sú to rulesy alebo pravidla odporúčania, čo citronela môže alebo nemôže. Takže vy to študujte a používajte na základe odporúčania. Je to vlastne z knižky Essential Oils. No
Ďalší úžasný darček, ktorý môžeme získať pri objednávke za 200 bodov. Táto objednávka môže byť urobená až do konca mesiaca. Ak by to bolo urobené za 200 bodov do 15., tak získavame aj citronelu, aj salubele. A ak by to bolo, že po 15., tak získavame salubele zdarma pri objednávke za 200 bodov. Salubele je úplne úžasná zmes na pokožku. Sú tam všetky najdrahšie oleje, a vysokofrekvenčné kadidlo, mirha, levandula, helichrysum, ruža a neviem, čo som ešte vynechala, asi toto sú všetky, ktoré sú tam a sú úžasné na pokožku, ale keď študujete tie oleje, tak viete, že imunita, zápaly, bolesti, to všetko, toto salubele dokáže veľmi dobre, upokojuje, skľudňuje pokožku. A čo je úplne úžasné, je to čistý koncentrát, takže vy z tej 10 ml tyčinky si viete urobiť až 3, keď to tretinu si odlejete, zriedite nosným olejom a takto si to môžete urobiť. Takže to je 105 eurový olej alebo 104 a vy si z neho viete urobiť vlastne 3 také tyčinky. Škoda nevyužiť túto akciu v tomto mesiaci. No, okrem toho je úžasne, z 10% zľavou sa dá dostať DDR Prime olej, je to bunkový komplex, ktorý je vlastne, ja si myslím, že nevyhnutný, takisto aspoň každý druhý mesiac, alebo keď aj každý mesiac, každý druhý deň si človek zaradí tento, buď vo forme kapsuliek, alebo vo forme oleja, je to bunkový komplex, ktorý chráni bunky a opravuje poškodené naše nádory. My budeme mať ďalšiu prezentáciu ohľadom klinických štúdií, kde práve kadidlo bolo spomenuté, aké úžasné účinky má na naše telo, čo sa týka aj genetiky, pôsobenia na génov, ale aj čo sa týka zápalov, emočného pôsobenia. No a DDR Prime je vlastne jeden z tiež veľmi silných produktov. No, ešte čo vieme dostať v takej lepšej výhodnenej sade, je takýto letný cestovný balíček doTERRA Sun, ktorý teraz, keď sa kúpi ako komplexne, tak je to za 74 eur. Máme tam lip balzam, je tam opalovací krém na tvár, ale to môžete aj na telo, len potom je to no, to je také, keď cestujete a potrebujete sa chrániť proti tomu slniečku a máme ešte po obalovaní úplne úžasný sprej, obohatený aj o aloe vera a veľmi je to veľmi príjemné a regeneračné pre pokožku. No, ešte, ak by si niekto chcel doplniť zbierku esenciálnych olejov, prvýkrát sa dá dostať jazmín v koncentrovanej forme, je to 2,5 ml. Neviem, či ste vedeli, že na 2,5 ml, aby sa urobil teda čistý koncentrát esenciálneho oleja, tak je potrebných 80 000 lupeňov. Preto aj tá cena jazmínu je dosť vysoká. Ja som si ani nepozrela koľko, ale viem, že bez DPH to bolo okolo 150 eur za 2,5 ml. Ja som ho mala a raz som ho dostala ako darček, ako odmenu a je úplne úžasný, úplne koncentrát silný. Tu sú účinky jazmínu na telo. Dobre. No a čo by som vám chcela dať do pozornosti? Určite ste si všimli, že teraz, keď otvoríte svoj web office, tak hneď sa vám zobrazí jedno také pripomenutie, že je možné absolvovať kurz esenciálnych olejov a je úplne v súlade s európskymi bezpečnostnými nariadeniami. A po absolvovaní tohto kurzu sa dostávate certifikát doTERRA Europe Essential Oil Certification a plná cena tohto kurzu je 60 eur a po zľave, ktorá platí do 30. júna, je to 45 eur. Tuto je dole v tom fialovom aj link, na ktorý sa môžete prihlásiť, ale máte ho aj priamo, keď sa prihlásite do web officeu a dneska, kto je členom doTERRA, dostal aj mail, kde sa hovorí, že je tento kurz a dá sa tam prihlásiť. On je v angličtine, ale sú tam slovenské titulky, takže viete si ho priamo v slovenčine sledovať. Odporúčam, keď si chcete svoje vedomosti rozšíriť a pomáhať sebe a či už potom pôsobiť cez seba aj na svoje okolie, vyslovene odporúčam tento kurz absolvovať. No, neviem, či tu máme dneska niekoho, kto
je mimo našej siete alebo nie je ešte registrovaný, tak v podstate ak sa registruje, tak samozrejme to už aj vy, keď konzultujete so svojimi budúcimi členmi, tak im viete dať nejakú osobnú konzultáciu zdarma, sadnúť si, predebatovať, čo rieši, ako riešiť, čo by sa dalo urobiť. Dávame prístup k vzdelávacej platforme a vlastne takto sa staráme aj o svojich členov. Nehovoriac o tom, že každý člen si nakupuje prípravky s 25% zľavou. No a toto sa mi veľmi zapáčil, tento slajd na konferencii, pretože v každom okamihu nášho života máme možnosť výberu. Takisto máme možnosť výberu vybrať si prírodu namiesto syntetiky, vybrať si esenciálne oleje, alebo si vyberáme klasické lieky. Vieme si vybrať vplyv, či to, čo vieme a vieme, že to je účinné, budeme zdieľať, alebo zostaneme ľahostajní k svojmu okoliu. Takisto konferenciou sa niesla myšlienka ľudského prepojenia, áno, prepájanie pomoci jednotlivým komunitám, pomoci jednotlivým krajinám a takisto aj my si môžeme zvoliť, či budeme sa prepájať s ľuďmi a budeme zdieľať, pomáhať, alebo si zostaneme uzavretí a pôjdeme cez tie algoritmy, pôjdeme uzatvorení cez tú umelú inteligenciu a budeme sa separovať. A v každom okamihu si my môžeme vyberať, buď si vyberáme lásku, budeme spolupracovať, tešiť sa, užívať si tú cestu, alebo zostaneme uzavretí. Nehovorím, bol tam, že nenávisť, ale aby som to tak dala skôr do takej, nie nenávisť, ale ja neviem, neutralitu možno, alebo nezáujem. Hej? Takže na každom z nás je výber, ktorý si zoberieme a každý výber je dobrý taký, aký je a nám nič iné nezostáva, len rešpektovať a tým robíme svet lepší. Takže toľko z mojej stránky, Erika. A neviem, Si veľmi pekne ti ďakujeme. Toto bola naozaj fantastická prednáška a veľmi hlboko si šla do tých produktov, za čo ti naozaj veľmi ďakujeme. A to, že dnes sme presýtení toxickými látkami, to už pre nikoho nie je žiadne tajomstvo, takže detoxikovať treba určite. No a ak dovolíš, tak ja by som zastavila nahrávanie videa a potom by sme si ešte mohli dať taký krátky rozhovor, keby ste mali otázky.